Trhanie. Poznáme ju ako mamu rodinovú zo seriálu Naši. Teraz sa objavuje na obrazovke v úlohe moderátorky show Československo má talent a chystá sa na ďalšiu úlohu. Tentokrát bude spovedať známych ľudí vo svojej vlastnej talk show. Ako to bude vyzerať? Na to sa spýtame osobne jej. Čau, Luisa. Čaute. To je taký špeciálny pozdrav, lebo máte to napísané rovno za sebou. A tak sa bude volať nová talk show, ktorá prichádza dnes večer na televíznej obrazovky. No, o čom to bude? No, bude to o partneroch, o deťoch, o rodine. Čiže bude to tak špeciálne zamerané? Nebude to taká, že ako sa hovorí nespisovne, myslím, že všeho chuť, ale špeciálna rodinná talk show. Áno, chce to byť rodinná talk show, pretože moji hostia, či sú to herci, speváci, prichádzajú s partnermi. Niektorých partnerov inde ani neukazovali a dali mi tú šancu, že ja som ich mohla pozvať. Takže dozvieme sa niečo o ich partnerskom vzťahu, o ich deťoch, pretože naozaj vždycky je tam nejaká spojka a tou je ich dieťa. A vy tam spievate? Teraz tam bol taký záber, že za mikrofónom normálne, že spev? Áno, áno, tak ja spievam rada a dlho. Po konzervatóriu som bola v Radošinskom najvyššom divadle, kde sa spieva veľa a teraz si to tak trošku môžem pripomenúť, pretože vždy na konci časti dostanú hostia odo mňa darček v podobe pesničky. Je tam so mnou kapela Maca a kapela Roka, to sú moji kamaráti, s ktorými koncertujeme už 2 roky, máme spolu kapelku, takže teraz si to môžeme trošku aj v telke vyskúšať. Parádička. Ako vôbec vznikol nápad na myšlienka na takúto talk show? Kde sa to vzalo? Tak nejak v mojej hlave, ale naozaj len tak veľmi skromne, že najprv som rozmýšľala, že by to možno malo podobu niekde v nejakom podniku alebo možno v divadle niečo také a prezradila som to kamarátom, kamarátovi Janovi Gorduličovi, ktorý do toho potom išiel ako producent a tak nejak zrazu to nabralo na obrátkach a sme v jojke. Akým spôsobom vyberáte tých ľudí, ktorí tam prídu? Preto sa pýtam, lebo ono je to dosť ako zásah do súkromia, že tam príde treba dať s tou partnerkou a teraz deti sa budú rozoberať a čo ja viem, čo všetko. No, tak predpoklad hlavný je, aby teda boli spolu, či už ako partneri alebo manželia, majú nejaké dieťa. Je dobré, ak sú v dobrej fáze vzťahu a aby nám povedali, že áno, prídeme a nemáme sa za čo hámiť. Možno keby nebolo, by to aj zaujímavé. Tak niektorí povedali, že neprídu. To už by bola asi trošku iná talk show v tom prípade. Asi by to nebolo také, lebo toto, ak som to dobre pochopil, je to myslené ako pohoda, zábava. Áno, o to nám išlo. Neradi by sme úplne nejaké bolačky vyťahovali alebo nejaké šokantné veci. Naozaj skôr ide o bežné veci, ktoré zažívajú ľudia a či je to kuchárka, čašnička alebo herec, alebo futbalista, tak prichádzame na to, že ako náhle ste rodičom, tak máte veľmi podobné problémy. Ja teraz tiež riešim len to, že aké krúžky dať a ako to všetko postíhať, lebo je september a myslím, že teraz naozaj mnohí rodičia zažívame tie isté veci. Je čas Luizu pozvať do talk show. Čau, Luisa. No, veď uvidíme. Potom to bude mať niekto iný a bude sa to volať čau niekto iný. Poznáte tých ľudí predtým, než prídu k vám? Sú to vaši známi, alebo ako to je? Mnohí z nich boli aj moji kamaráti, preto možno som od nich dostala tú dôveru, že mi dovolili vlastne naozaj tým, že sa rozprávam s ich deťmi. Prezradím, že je to trošku aj taká detektívna činnosť, pretože im robíme aj malé prekvapenia, takže vypátrame rôznych ich kamarátov alebo ľudí pre nich dôležitých, o ktorých oni ani nevedia, čiže je to priamo v štúdiu potom prekvapenie, že buď ten ich kamarát sa tam objaví, alebo s ním máme nejakú dokrutku. Takže dostali sme sa dosť ďaleko a myslím si, že niektorí ani neboli predtým moji kamaráti, ale po tejto show sa stali. No, ale mám taký pocit, že to nebude len tak, že oni prídu, pokecáte, že asi to treba dosť dlho vopred pripravovať, keď hovoríte, že je to takto. Áno, je tam tá práca predtým, ako vôbec prídu hostia do štúdia, je naozaj taká detektívno, scenaristicko, prípravná. Samozrejme aj tým, že tá pesnička im je na mieru šitá, tak my o nich už niečo vieme predtým, ako ich uvidí divák. Tie fotky, ktoré tam boli pred chvíľočkou, to sú z dnešnej večernej časti, ak sa nemýlim. To budú prví hostia. Áno, áno, prví hostia. Henrieta Mičkovicová a Alexander Bárta. A bude to stať za to? Bude to podľa mňa veľmi stať za to, pretože naozaj bolo tam veľa prekvapení. Myslím si, že aj pre nich, aj pre mňa treba ako pre moderátorku, pretože naozaj každý je zvyknutý Alexandra Bártu volať ňusy. A prezradil mi, že to naozaj neznáša a teda preto sa aj ja teraz veľmi pekne snažím hovoriť a o ňom. A po koľkých rokoch ste sa to dozvedeli, že on vlastne nie je ňusy? No, tak on o tom doteraz úplne takto verejne nehovoril. Hovoril príhodu, prečo je ňusy a tak. A mne len povedal, hlavne sa ma nepýtaj na to, že prečo som ňusy,
a že som ňusí a neznášam tú tému a ja som Alexander. Takže naozaj som si dávala pozor a volám ho Alexander. Ale to ste mali na ňo rovno vypáliť tú otázku, hneď ako prvé. Že... Veď som ma vypálila. Aj, to, dobre, to potom večer uvidíme. Dosť dôležitú úlohu v tej talk show zohrávajú deti. Čo tam vlastne robia? Lebo tie sú tam, myslím, ako na zázname. Tie tam nie sú naživo. Nie, nie. Tak aj je to večerný program, uh-huh. Takže mnohé deti už vtedy budú asi spať. A bolo to veľmi zaujímavé pre mňa. Najprv, priznám, natočili sme s mojimi deťmi taký malý pilot, aby sme vôbec vedeli, ako sa tie deti budú správať. A prekvapilo ma, že napríklad moje deti vlastne boli veľmi slušné. Hovorili o mne veľmi pekne. Dokonca až tak, že som si uvedomila, že ak tie deti budú všetky takéto veľmi slušné, tak toho materiálu vtipného nebude dostatok. Ale myslím, že sa to celkom nazbieralo. Naozaj aj dnešní hostia majú dceru v puberte, takže... Naložila im. Dobre sa počúva. Dobre, kto všetko tam bude ďalší? Tu sme teda videli tú ochutnávku z tej úplne prvej časti. Tam boli Tomi Kytková. Aha, toto je ďalšia dvojica. Tu je Ľubo Višňovský s Katkou, Višňovskou, koho tam... Široký záber sme mali, áno, tak toto sme si aj trošku zašportovali. Myslím, že aj naša Aneta bude niekedy. Áno, áno, aj Aneta Parišková. Takže je to naozaj veľmi, veľmi rôzne a veľmi ma teší aj to, že môžeme sa pozrieť aj na rôzne rodiny. Aj rodiny, kedy sú prví manželia spolu a majú spolu treba z jedno, dve deti. Máme aj posplietané rodiny, moje deti, tvoje deti, naše deti. A je to, myslím si, dobre vidieť, že aký sme rôzni a ako spolu vieme fungovať. Áno, aj rodiny druhé až tretie manželstva. Ale tak ono to samozrejme asi stojí za to. Plánujete v tom nejak pokračovať ďalej? Zatiaľ sme mali 13 hostí, takže 13 častí je natočený. Áno, 13 párov. A to je už na divákovi. No ak to diváci budú chcieť sledovať, tak nech dajú vedieť, nech sledujú a ešte naozaj bolo by koho pozvať. Dobre, tak dnes večer sa uvidí. Čau, Luisa, ďakujeme za návštevu v štúdiu. Ďakujem za pozvanie. Tak ďakujeme, Luisa. Naozaj sa tešíme na dnešnú talk show. Bude veľa zábavy, ako sme sa práve dozvedeli. No a o pár minút privítame štúdiu ešte jednu hviezdu nášho veselého seriálu Deluxe. Noviny o 12. pokračujú, tak sledujte ďalej. Iba minulý týždeň sa Monika Jankovská vzdala postu štátnej tajomničky a už je jej meno opäť témou, konkrétne